Píme veľa a správne. Veľa znamená 80 kg človek, zhruba tie 3,2 až 4 litre vody. Hovorím o vode. Hej? To znamená, to je zase to, že správne, neráta sa tam sladená voda, ani náhodou nie už tie spracované všelijaké vody, ktoré máme okolo seba, dokonca ani citrónová voda, ani minerálka, ide o čistú vodu. Hej? Toto je v rámci tých 3 až 4 litrov, ktoré potrebujeme do seba dostať. No a základy, aby sme hneď ráno začali správne s vodou a teda to ideálne je hneď po prebudení dať do seba, a ak hovoríme o takých klasických 4-decových pohároch, 3 až 4 takéto poháre. To je ideálny scenár. Ak doteraz si nerobil pitný režim, neprevádzkoval vôbec, alebo len naozaj príležitostne tento raňajší, tak keď začneš s 2 pohármi, už budeš na tom veľmi dobre. Len prosím ťa, začni. Je to veľmi dôležité a tento ranný rituál, to nazvime, je dôležitý kvôli tomu, aby všetko to, čo ostalo v našich črevách a v našej tráviacej sústave, išlo von. A ver tomu, mám to odskúšané do 5-10 minút, potom ako si dám túto vodičku, tak hneď idem na miesto, ktoré sa volá veľká potreba, aby všetko to zlé, čo v tých črevách je, za ten predchádzajúci deň odišlo. To znamená, to je hneď veľmi dobrý štart. Ďalej to, čo je dôležité, je, aby zhruba do 15. hodiny si vypil tých 75% z toho celodenného objemu. Čiže čím bližšie k večeru, tým už menej tejto vody a tekutín. Veľmi dôležité, ja som o tom nevedel, skús to. Vodu pí 10 minút pred tým, ako ideš jesť, či raňajky, obed, večera, to je jedno. 10 minút pred tým, potom už nie. Prosím ťa. 10 minút pred, počas samotného jedenia a po jedle 75 až 90 minút skús to vydržať bez. Ak nevydržíš, postupne sa k tomu dostaň. Hej, ale toto je ideálny scenár, ktorý hovorí o tom, že neriedime naše žalúdočné kyseliny a šťavy ničím iným, hej, ani vodou dokonca, pretože to naše telo vtedy funguje správne a pracuje s tým, čo máme vo vnútri, lebo máme tam toho dostatok. Takže toto je ďalšia vec. Ešte jednu radu ti dám. Ak si veľmi naučený na kávičky a takých ľudí je okolo seba nás, všetci radi kávičkujeme, skús to obmedziť. Hej? Ak piješ 3-4 kávy denne, skúsme na 2. Hej? Ak piješ 2, skús na 1 a ak teda už tú 1, tak nie ráno a do obedu, ale skôr po obede, lebo tá káva veľmi znižuje tráviaci proces. Takže aspoň takéto základné informácie som ti chcel dať. Takže pí veľa vody, ráno hneď 3-4 poháre, do 15. 75% vody, ktoré celodenného teda objemu a skús 10 minút pred jedlom, posledná voda a potom až po jedle zhruba tú hodinku a pol až 2. Uvidíš, aké to bude super. Teším sa, že aj takúto informáciu som ti mohol dať a budem rád, keď možno počasie mi do komentára napíše, že ako dobre, že si sa to dozvedel alebo akúkoľvek informáciu. Dano Pisarčík je moje meno a zdravie nie je náhoda, je názov môjho YouTube kanálu.